čo ste mali, aké problémy? Problému zúžená cieva v uchu, to mi spôsobuje, že neudržím rovnováhu, že mám pocit, chodím ako opitá, ale na tom všetko mi tlačí ešte krčná chrbtica. Povedali mi, že sa to vyliečiť nedá, že s tým budem žiť a čoraz horšie, že mi bude, že mám proste s tým rátať. Že na môj vek je to primerané a že sa musím s tým naučiť žiť. No a po prvom raze, čo som bola minulý raz, tak sa mi to zlepšilo, tak som išla aj proste dneska. A dnes je to ako? Dneska, no uvidím, ako to bude, keď pôjdem teraz domov, keď budem doma. Ale cez ten týždeň som sa o moc lepšie cítila, som nepotrebovala, aby kto si so mňou chodil a ma nemotalo. Ani to ucho som už nemala také plné, ja som mala pocit, že mám to ucho. A ja som proste mala pocit taký dobrý. Ale ja neviem. Takže viditeľná úľava prišla. Bola. Tento týždeň. Takže doporučujete? Však ja som už došikovala ďalší.